Konečne zo školy. Znova v tej škole. Sám doma. Nebudem zatiaľ žiadne úlohy. Čau. Ahojte, zdravím z toho nového videa, no a hneď takto začneme to skoro, že iba som prišiel zo školy a už hneď. Iba som prišiel zo školy a už hneď ide natáčať, what the heck? Mám úplne perfektnú náladu. Zo školy hneď. Sa mi tu nabíja počítač, takže sa mi celú noc nabíja, tak všetky tie káble môžem dať preč. Klavernica, neviem koľko má percent, ale okej. Počítač. Tu máme tak ešte nezapatý. Jasné, keď som prišiel iba teraz zo školy. Tak asi sa pôjdem prezliecť a potom sa vám ozvem. Bohužiaľ, padol mi telefon. Hodí sa? Amerika? Podľa mňa, hej. OK, keď sa oblečím, tak potom môžem ísť. Nice. Sme prezlačení, hneď keď prídeme zo školy domov. Tu som si trošku. Ja to mám proste v dome dobre, pretože ja keď robím takto, tak môj dvor proste ani skoro není ani vidieť, vidíte? Lebo tam vidíte jedlo. Tešíte sa na zimu? Ja troška, hej. A mohli by sme urobiť si troška tak parkorík. Alebo také niečo. Pozriem sa do ladničky a nič tam není. Takže je toho veľmi veľa, aj sladkého je veľa, ale nechcem ako nič. Možno, že si pôjdem zahrať teraz Minecraft. Neviem. Schválne napíšte do komentu, jak budete kúkať toto video. Tak, schválne napíšte, že koľko máte vy odoberateľov, youtuberi, hej, alebo že aj Češi, aj niektorí. Povedzte mi, kto má Tari Drink. Sice ja už ho mám troška tak pokrčený. Kto má Tari Drink? Lebo ja mám 2 Tari Drinky, lebo ja ich mám až 2 tie Tari Drink. Pôjdem si kúpiť, pôjdem do Česka, pôjdem si kúpiť zelený Tari Drink, to Epic Beko. Niekedy neviem a potom možno, že pôjdem. Potom možno, že natočím s tým video, že by som si kúpil aj fizzy drink, aj Tari Drink a natočil by som, že čo je lepšie. Večer si pôjdem umyť zúbky. V obede si neumývam. Kedy nám stihli kúpiť novú pastu? Ja som ani to nevedel. Hasne v kúpeľni. Je také horko, že by som najradšej sa teraz tam skladiť do toho bazéna. Vidíte? Tak tam. Som sa radšej šiel skladiť. Ale nechce sa mi proste nič robiť. Mama mi povedala, že si mám nájsť dosku jednu, ale ja si zarobím, potom si pôjdem kúpiť samozrejme novú klávesnicu, lebo Oliver mi ju troška, môj brat Oliver, tak mi ju troška poškrábal, alebo potom pretože si proste aj pôjdem kúpiť novú klávesnicu a taktiež by som si aj išiel kúpiť ešte
za mamine peniaze a za tatové a za moje, by sme si skopili to a išiel by som do papierníctva, alebo hlavne do Teska, pretože by som tam išiel by som tam išiel na to, že by som proste mohol ako počkajte. Šlo by ako, že 38, dajme tomu. 38 by to šlo, takže bude natáčať 10 minút a 38 sekúnd. K Takže keď tak prídem, sa samozrejme dole ponožky. Ideme ich dať do prania. I aj moje nožičky dýchajú. Ale kurník šupa. Však som od komárov normálne. Hlavne túto nejak. Som dosť poštípaný. Nevadí. Tak si zapnem televízor a idem si kúknuť nejakých youtuberov, alebo tak. Toto video bude dosť krátke, pretože je z reality. Fuck me pale. Dobre, takže ja vždycky ráno dosť skoro, pretože chcem si ešte zatiaľ pozrieť na chvíľku televízor, tak o 6:15 stávam, potom sa pôjdem prezliec a natočím také jedno video, že sa pôjdem proste prezliec a že ako idem do školy. Idem vlastne autobusom vždycky do školy, takže OK, tak som išiel na YouTube, na chvíľku som si dal prestávku. A neviem, čo mám zmeniť na YouTube, samozrejme mi napíšte do komentu, keď chcete, aby som natočil nejaké videá, tak mi samozrejme napíšte dole do komentu, že čom sa mám zmeniť. Au, to poštípané mám tak. Toto je normálne na ABCD. No. Takže I this time money gun and walilano. No waffles on and one. OK. Neviem, čo mám robiť. Nudíme sa. Poznáte toto ešte zo... Neviem, kedy sa to robilo. Ale samozrejme vám tam nemôžem ukázať tú fotku. Není to vidieť. To je moja kamera. Nemôžem to vám to ukázať, pretože keby som vám to ukázal, mal by som vynadané, áno, presne tak, mal by som vynadané. Nič on nepovedal. A ja mám taký foťak doma a je to s mojou mamou a tu je to fotka s mojou mamou a mojou mamou je to fotka a samozrejme ja mám taký foťak doma.
Ako nemôžem vám ho ukázať, pretože môj brat ho hodí úplne o zem. Takže hej, nemôžem vám ten foťak ukázať, lebo on už sa dal proste pred pápa ďaleko. OK, ale pokiaľ sa vám to video páčilo, nezabudnite dať odberko, ala, a, iko, o. Odber, like. Ahoj, čau. Čus. Odber.